Ahoj Kornélia, ja som Ondrej a toto je odkaz pre teba. Ten odkaz posiela nikto iný ako tvoj milovaný brat Valenčíňu. Ahoj Koti, ja len, že sa nemusíš báť byť tým, kým si úplne úžasná a preto ťa ľúbim. Kornélia, to je krásne, keď takýto brat ti pošle takéto vyznanie a ja ti poviem jednu vec, každý sme iný, každý sme jedinečný, tak ako tie dážniky, hej, sa navzájom doplňame, každý máme svoju farbu. A ja nepoznám v Košiciach inakejšieho človeka ako ja sám, hej? Raz som Ondrej z Košic, raz som doktor Mundy, môžem ti to predviesť, jak sa to robí. Valenčíňo, môžem ťa poprosiť? Kľudne. Takže ty povedz niečo svojej sestre a jej ukážem, jak sa viaže turbán. Priprav sa na človeka, ktorý dokáže byť iný, úplne iný, každý deň. A tým môžeš byť aj ty. Presne tak, ja som si povedal, chcem byť iný, ale tak, aby to ľudia akceptovali. A čo som vymyslel? Vymyslel som, že budem herec. Proste vždy som iný, vždy v inej roli, vždy si zahrám to, na čo mám práve chuť. Napríklad teraz ťa srdečne pozdravuje priamo z Košic, z Halmyho dvora, sám nekonečný doktor Mundy. Oh yeah, čau Kornélia, srdečne ťa zdravíme. Ahoj, papa.